Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Spoločnosť ponecháva jedinca osamoteného vo svete hojnosti, zábavy a hedonistického života. Človek v dave je stále viac izolovaný. Alan Watts ten stav pomenoval ako ego zapuzdrené v pokožke. V prípade zlyhania bude ohraničený jedinec davu podhodený na pospas vlastnému osudu. Iba on zodpovedá za to, akým smerom sa bude uberať. Je iba na ňom, ako sa vysporiada s neustále pribúdajúcimi prekážkami. Táto spoločnosť sa na neho usmieva s nehnúteným výrazom úradníka za priehradkou banky. Pravda? Pokým skladá účty. Kým je presne taký, akým ho chcú mať. Kým ho prijíma systém a on systému neodporuje. Ak nestačí splácať za život na tomto svete, systém sa mu kruto vypomstí. Svetovo uznávaný sociológ Žil Lipovecký poukazuje na to, že celé vrstvy spoločnosti sú zatláčané na okraj. Prepadajú sa do chudoby a stavu zdravotnej zaostalosti. V Spojených štátoch tento úkaz nabral obzvlášť ostrú podobu v priebehu poslednej desiatky rokov. 37 miliónov osôb, z toho 12 miliónov detí je vylúčených z akéhokoľvek systému zdravotného poistenia. Podiel detského očkovania je o 40% nižší než v ostatných priemyselných krajinách, nezamestnaní a bezprízorní predstavujú viac než 30 miliónov osôb a pätina detí žije pod hranicou životného minima. Aby ľudia unikli desivej realite života, hľadajú únikové východy v stále hojnejšom počte. Na konci 80. rokov sa odhadovalo, že 25 miliónov Američanov berie drogy. 500 milióna viac či menej pravidelne konzumuje heroín a 6 miliónov kokain. Strach z prežívania nepríjemných situácií a úzkostí nahrádzame únikom aj cez psychoaktívne látky, s ktorými majú skúsenosť viac než 2/3 západu. Zázračnú pilulku berieme, ak máme depresiu, alebo strach, či trému, či nespavosť, či únavu, či všetko dovedna. Sme na prahu doby, ktorá má moc ovládať naše psychické pochody a vytvárať nám nové povahy. Sme to vôbec ešte my? Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.